Ja mám rád samotu, strašne, ja mám rád samotu, to je pre mňa. Aj som sa naučil života, takže samota je pre mňa dneska vítaná. Takýto život som si vybral a to mi je dobre tu na, ja som spokojný. Len keď je zdravé dosť, tak sa to dá, tá samota vydržať ako nič, to je nie problém žiadny. Clivotou trpíš, vieš, ale mne to nevadí, keď si chovám čosi, vieš, mne to nevadí, mám furt robotu, toto, vieš, robím ako to ti je paráda, lebo keď si bol sám, no čo budem robiť? Zblbneš tu na, normálne sa povie, osprostieš. Ja som na to ak stvorený, na takéto veci, až keď si robím veci, ktoré ma bavia, vieš, že ja sa bavím aj s týmito harmonikami, to je pre mňa super, vieš, sa povie, paráda. A to sa len tak nesie, ti povedám, keď hráš. No, tu mám chlievik, kravičku. Poď moja, poď, aj sa ti nebojím, moja, si ty je krásna, no. Moja. Drevo nebieda. Len treba voziť a nosiť a na pleci a porezať, popíliť. No to je najhoršie. Keď jeden človek, to je strašná vec jednému. V zime si ja pekne mám najradšej, a robota ma čaká v zime, keď treba mi krmiť, si začnem túto lampu biednu na olej, čo mám a krmím, no a chodím si vysvecujúci s baterkou a s lampášikom na olej, na petrolej, si chodím vysvecujúci, keď neduje, a keď duje mi to zahasí, nemôžem chodiť, musím mať takú baterku na svietenie batériu. Nič nemám sociálnu, žiadnu, to tak sa povie, ani elektriku, ani iba studňu, tam na čerema. Ja som sa už naučil a som sa s tým zmiernil, skrátka mi to nechybuje, ja nemyslím sa tu na závislý na elektrike, kúpim to olej, no je to dosť drahé, ale kúpim a posvietim a potom zhasnem a spím a si ľahnem. Mne to jedno, čo počúvam, len že dobré veci ja rád počúvam a rozumiem, a nie také hovadiny, vieš. Aby prorokov ukameňovali, alebo stroskotali v sebe, alebo v katastrofách. No i takú raz počujem. Predpovedí, a ktorým svet neuveril. Ale myslím posúdiť si, či je to pravda, vieš. Nie, že vymyslenie rozprávky. Tvoriť veci. Ale oveľa viac je obetovať sa za ľudí. Vôbec mi televízor to už
ten by som ani váriť nechcel, no už tam to sa na to naučíš, to je tak ako liek, či to je ako droga. To na to sa naučíš a mne to nechybuje, ja by som neby zavádzal ináč. Dajme tomu, keď zberám, tak si robím také hrudky malé, zasolím si a potom si ujedám. Keď mám údení, tak to vezmem predať. Údení, keď si zapečíš, normálne na kutáč, vieš, čo je kutáč, hej? No. Na kutáč, nájdeš na doveň, troška opiec, vieš, aký to máš mrnc. Domáci, vieš, keď si máš štiepok a máš v rodinách krú, tak si budeš takto pekne, ak sa povie po gazdovsky, vychytávať po koliesku. No, dobrý je ináč, len takto to má rád Slanší povie, Slanší. Ja som nie zlodej, ja som nie nejaký vrah ani nič, ale vieš, to ťa kadekto poudáva, že si tých vry vyrobíš, mal som akýsi dôchodok, to teraz mi povičku vzali, vieš, mal som 6 000 aj čosi. Bez peňazí sa ti zle žije. A keď sa naučíš bez nich, tak je to dobre. Aj menej, keď máš málo, dajme tomu. Ja som nie bez peňazí. Ja sa netajím, že nejaké peniaze nemám. Ja si môžem kúpiť takto idem do foru, čo chcem, si môžem vybrať na zjedenie aj lenže boli časy, keď som mal to potienko tých peňažkov, no. Ale na šporiu som dal som to deťom a nič z nich teraz ma nepoznajú vôbec.